Čo to máš? Poď sem. Buddy. Zatrasval ušami a je po srande. Janke to daj. Janke, daj to Janke. No, daj jej to. Janke to daj, Buddy, no. Dve naraz. Obidve ich donesie, aha. Daj mi to. Daj mi to. A druhé ide. Je tu? Aha, to si videla, veď to má celé v hube. Ale sranda, že doniesol obidve. No stačí.